Preteky sú môj sen. Ahoj, ahoj, je mi cťou, ďakujem. Moje auto! Vítajte v spektakulárnom Grand Prix! Ja nepotrebujem pomoc. Som tvoj priateľ. Nemám priateľov. Veď vôbec nič nevidím. Povediem ťa. Teraz príde moja sabotáž. Musíme zachrániť Grand Prix. A preto túto súťaž tak milujem. Veľká cena Európy, labky na pedále. Tvoja ruka je ako špageta. Ale ja som tu. Tak tu je tvoja ruka. Gratulujem ti, nie je zlomená. Čoskoro v kinách.